Pro proiectos antic-dine olove o norske fondi, te Slovačiko katare štatoskere love. Prekal kada projektos si kade Sant Genenge, pro festivalovsko jablonov nad Turňou, no nek buter lečavenge, lešli máko skrásko kataro paramisakiro Hagaripen. Dneska sa predstavili aj naši maskoti, Slimači Krasko a Jaskinkár. Naším zájmom bolo vytvoriť určitý turistický program pre rodiny s deťmi. A pretože vieme, že deti majú radi rozprávky a majú radi zvieratká, tak na základe vyhľadávania starých povestí a starých príbehov vzniklo najskôr 10 rozprávok. Slimači Krasko získa od trpaslíka Jaskinkára zázračnú moc. To znamená, že on vždycky, keď večer zalezie do ulity a ráno z ulity vylezie, tak sa nachádza na inom mieste a v inom čase. Aj tento festival sa nesie v duchu tej spolupráce s maďarskou stranou. Máme tu vystupujúcich z Maďarska a vlastne v novembri očakávame skupinu súťažiacich z Ukrajiny.